Neurochirurgia je medicínsky odbor, ktorý sa zaoberá chirurgickou liečbou ochorení mozgu, miechy, periférnych nervov a chrbtice. Tie najnáročnejšie operácie sú operácie centrálneho nervového systému, ktorými zasahujeme mikrochirurgickou technikou do najdokonalejšej štruktúry, aká vôbec existuje. Na neurochirurgickom pracovisku v nemocnici Bory pracuje tím špecialistov a testovaných, ale aj mladých lekárov, ktorí sa pripravujú na túto špecializáciu, ktorí dokážu alebo dokážeme pokryť všetky špecializované činnosti, to znamená najnáročnejšie operácie na centrálnom nervovom systéme, mieche, periférnych nervov a chrbtici. Pracovisko je vybavené najmodernejším technickým vybavením, čítanie zariadení na monitorovanie centrálneho nervového systému a používanie mikroskopických, endoskopických techník, ako aj navigačných zariadení, zariadení pre operácie mikrochirurgické. Dokážeme poskytnúť pacientovi komplexnú neurochirurgickú starostlivosť tak, že nemusí odchádzať prakticky do zahraničia. V nemocnici Bory je špecifická štruktúra v tom, že neurochirurgické pracovisko je súčasťou odboru neurovedy. To znamená, že úzko spolupracujeme s kolegami z neurológie, psychiatrie, v tíme máme psychológov a logopéda a tým vieme poskytovať komplexnú starostlivosť pacientovi s ochorením nervového systému, včítanie operačnej liečby. Zameriavame sa na nádorové ochorenia uložené v hlbokých štruktúrach mozgu, ktoré sú ťažko dostupné chirurgicky, ako aj oblasť spodiny lebečnej, ktorá patrí medzi najnáročnejšie disciplíny alebo subšpecializácie neurochirurgie, ako aj cievne ochorenia mozgu. Poskytujeme aj komplexnú starostlivosť pacientom s ochorením chrbtice a miechy. V spolupráci s kolegami z traumatológie vytvárame spondylochirurgické centrum, ktoré poskytuje aj akútnu, aj plánovanú operáciu. Čiže dokážeme operovať náročné operácie na mieche s pomocou mikroskopických techník, využijúc monitorovanie funkcie miechy, ale zároveň dokážeme pristupovať do všetkých častí miechy a chrbtice s tým, že využívame aj endoskopické metódy. Ako jedni z prvých dokážeme endoskopickou technikou ošetriť všetky časti chrbtice, to znamená aj krčnú, hrudnú, aj driekovú oblasť a myslím si, že v krátkej dobe budeme lídrami v tejto oblasti v rámci našej krajiny. Súčasťou tímu neurochirurgie sú aj mladí lekári, ktorí sa školia v odbore, majú možnosť sa zoznámiť so všetkými metódami a majú rovnako možnosť sa zúčastňovať vzdelávania v zahraničí. Naše pracovisko je porovnateľné s úrovňou pracovísk v Európe.